Kvôli smutnej súčasnej príležitosti to prichádza Mautosenská prísaha 16. Mája 1945 Heinrich Durmeyer prečítal nasledujúcu Mautosenskú prísahu pre Medzinárodný výbor v mene všetkých bývalých politických väzňov v Mautosene. Dlhý pobyt v tábore prehlbil naše chápanie hodnôt bratstva národov. Verní týmto ideálom, solidárne a v spoločnej dohode prisaháme, že budeme pokračovať v boji proti imperializmu a národnému podnecovaniu. Tak ako bol svet oslobodený od hrozby, ktorú predstavuje Hitlerova nadvláda, spoločným úsilím všetkých národov. Musíme túto slobodu, za ktorú sme bojovali, považovať za spoločné dobro všetkých národov. Mier a sloboda sú zárukou šťastia národov a budovanie sveta na nových základoch sociálnej a národnej spravodlivosti je jedinou cestou k mierovej spolupráci medzi štátmi a národmi. Po dosiahnutí slobody a po boji za slobodu našich národov si chceme medzinárodnú solidaritu tábora uchovať v pamäti a poučiť sa z nej. Pôjdeme spoločnou cestou nedeliteľnej slobody všetkých. Národy, cestu vzájomného rešpektu, cestu spoločnej práce na veľkom diele budovania nového, slobodného sveta, ktorý je len pre každého. Vždy si budeme pamätať veľké krvavé obete všetkých národov, ktoré bojovali za tento nový svet. Na pamiatku krvi preliatej všetkými národmi, na pamiatku miliónov bratov zavraždených nacistickým fašizmom sa zaväzujeme, že túto cestu nikdy neopustíme. Na bezpečných základoch medzinárodného spoločenstva chceme postaviť najkrajší pomník, aký môžeme postaviť padlým vojakom slobody, svet slobodného človeka. Obraciame sa na celý svet s výzvou. Pomôžte nám v tejto práci. Nech žije medzinárodná solidarita. Nech žije sloboda. Slovák.